Ahojte priatelia, všetkých vás zdravím v tento krásny večer. Nahrávam toto video ako poďakovanie celému týmu Double Academy a hlavne Johnnymu, u ktorého pokračujem v individuálnom mentoringu po bootcampe. A takisto ďakujem aj sebe, že som spravil to rozhodnutie a doprial som si platinum lístok na bootcamp. Za tento mesiac sa dejú neuveriteľné zmeny, čo by si človek naozaj asi predtým ani nepredstavil. Rozhodne to prečilo moje očakávania a neľutujem jediné euro, ktoré za tieto služby v Double Academy platím. Pre mňa to má obrovský efekt a pozdravujem týmto aj všetkých ľudí, ktorí spolu so mnou boli pondelok ráno na rannom výkope, kde sme si určili ešte nejaké ciele na tento mesiac. Tak ja ohlasím, že cieľ je splnený, že sa mi podarilo tento necelý mesiac od bootcampu strojnásobiť svoj obrat, ktorý som robil doteraz v tomto roku. Aby som bol konkrétny, môj mesačný priemerný obrat v predošlých 9 mesiacoch v tomto roku bol 13 368 eur a tento mesiac sme už vyše 40 000. Takže za mňa krásna zmena. Ďakujem Double Academy, že ma učia ako trojnásobiť svoj obrat. A nie do 3-4 mesiacov, ale do mesiaca. Takže keby kdokoľvek váhal nad mentoringom individuálnym, tak za mňa to má rozhodne obrovský význam. Takisto aj bootcamp, aj celá práca celého Double Academy. Ešte raz obrovské ďakujem, pozdravujem vás všetkých a teším sa na naše ďalšie stretnutia. Čaute.